noc a padá dážď, iba ja tu bdiem a rozmýšľam. O tom, čo sme prežili, aj o tom, čo nás ešte čaká. Poznám tvoj ľahučký dých, poznám všetky tvoje mená. Viem, aká si. Viem, čomu sa smeješ a čoho sa bojíš. Si taká, po akej som už dávno túžil. Múdra, nežná, prosto moja žena. Ľúbim ťa, tak veľmi ako ľúbim. Ty si šťastie mojich dní, si vôňa májových rán. Ľúbim ťa, to nie je iba krásny sen. Tiež ma ľúb, nech nie som viac sám. Ty spíš a ja ťa ľúbim viac ako včera a menej ako zajtra. Ľúbim ťa stále viac, máš nekonečné. Si moja žena a ja som tvoj muž. Dvaja ľudia vo veľkom svete, ktorí chcú po sebe niečo zanechať. Niečo pekné a nezabudnutelné. Aby si ich zapamätal les, voda, kamene i tráva. Aby si ich zapamätala zem a ľudia. Ľúbim ťa, tak veľmi ako ľúbim. Ty si šťastie moje, si vôľa májových rán. Ľúbim ťa, to nie je iba krásny sen. Čaute. Keď si nasadala, si mi ho dala do ruky. Aj kľúče tvoje, aj namalovanie. Čo? Bola som požiadaná našimi mladými ľuďmi, Milkou a Romanom, aby som troška zorganizovala tento ich krásny deň, kedy vlastne sa nás všetkých povolali, aby sme boli účastní ich veľkej lásky. A pretože predtým, než o chvíľu pôjdeme na obrad, kde oficiálne povedia v podstate ja som tvoja, ty si môj, ty si moja, ja som tvoj, tak vždy je zvykom predtým sa poďakovať svojim rodičom za ich veľkú, neskonalú lásku. Mladý mladoženích, milá nevesta, dnes ste sa teda rozhodli oficiálne oznámiť, ako som hovorila, ja som tvoja, ty si môj, ty si moja, ja som tvoj. Popri tom však nezabúdajte na svojich rodičov, ktorí vám dali život, ktorí vynaložili veľa úsilia, aby vás statočne vychovali. Snažte sa svojim rodičom odďačiť tým, že budú z vás verní manželia a starostliví rodičia. Vás, milí rodičia, prosím, všetko im odpustite. Všetko. A na spoločnú cestu ich spoločne vyprevaďte. Mladoženích, teraz teba poprosím, opakuj po mne. Obráť sa k rodičom, prosím. Nevestivým teraz, áno. Chcem mať vašu dcerušku. Nie za kuchárku. Zaskočený. Není počuť. Tak presne, není počuť. Ani za slúžku. Ale za ženičku blaženú. A za manželku. Váženú.
Teraz vás poprosím obidvaja, opakujte spoločne. Drahí rodičia, ďakujeme vám za všetko, čo ste pre mňa od malička urobili. Ďakujem vám za svoj život. Aj za to, že ste ma statočne vychovali. Vždy ste ma viedli len k tomu najlepšiemu. Čestnosti. Úprimnosti. Vážiť si prácu. Dávať úctu starším. Dobre študovať. Nekráčať zlými chodníčkami. Spolu so mnou ste všetky moje úspechy. Ale aj sklamania prežívali. Odchádzam spod vašej opatery. Ale neprestávam byť vašim dieťaťom. Odpustite mi. Nepremyslené slová. Alebo činy. A prosím o vaše rodičovské požehnanie. Ten plácok moja zlata, lebo si ma pekne namalovala. To je pre teba. Obracujem sa teraz na vás, drahí rodičia. I keď nie je vám ľahko pri myšlienke, že vaše dieťa odchádza, ale taký je zákon prírody. Tak to robí všetko tvorstvo sveta a tak ste to urobili aj vy. A keďže vás teraz vaše deti poprosili o rodičovské požehnanie a vy ste im ho vďačne dali, veď sa vydávajú na šľachetnú cestu, kde vás vlastne nasledujú. Ich mladú domácnosť zahŕňajte skúsenosťami a radami vášho bohatého života. A keďže týchto mladých ľudí si neberiete iba ako zaťa a nevestu, ale od tejto chvíle za druhé deti, prosím mladého zaťa, aby poboskal svojich druhých rodičov a podobne aj mladá nevesta. Myslím si, že to bola asi tá najdôležitejšia chvíľka, ktorá mala nasledovať predtým, než sa oberieme na úrad, kde teda ozaj poviete všetkým oznámite, lebo my vieme, že vy už vlastne dlho koľko už spolu? 7 rokov. 7 rokov. To je najväčší čas, aby ste ozaj, že vstúpili. Hovorí sa, že 7 rokov je buď sa zoberieme, alebo sa rozídeme. Takže vy ste zvolili túto cestu. A my sa teda spoločne s vami o tento deň s vami podelíme. Teraz vás prosím, pohostite sa, lebo obrad bude dlhý a o takej 3/4 by sme odišli. Čiže napíte sa, napapajte sa aspoň troška a spolu po chvíli budeme odchádzať. Však nech dojdu sem, čo to je krásne. Autobus ide vám? Alebo... Išiel som hovoriť, že je tu ako si málo ľudí a to ide vám autobus? Alebo jak? Thank you.
Táto ty rozhrajú. Vážení svadobní rodičia, milí hostia, čo najsrdečnejšie vás všetkých vítam v obradnej miestnosti Mestského úradu mesta Stará Turá v tento významný deň, kedy vám známi snúbenci prežívajú jedno z najvážnejších rozhodnutí vo svojom živote, akým je uzavretie manželstva. Slávnostný obrad vykoná primátorka mesta inžinierka Anna Holinárová. Želám vám, aby ste sa tu všetci cítili príjemne, aby tieto chvíle zostali natrvalo milou a peknou spomienkou na tento obrad. Dovolujem si tiež požiadať majiteľov mobilných telefónov, aby si tieto vypli. A všetkých vás chcem poprosiť o úctivé ticho a pozornosť. Prispiejte tak k dôstojnosti tejto slávnostnej a neopakovateľnej. Zároveň vás prosím, aby ste pri vstupe primátorky mesta so štátnym znakom Slovenskej republiky vstali. Ďakujem vám a želám vám všetkým príjemný zážitok. Chcel by som byť soľou. Chcel by som byť soľou tvojho života. Chcel by som byť slzou v tvojich riasách, na tvojom viečku. A keď som už nemohol byť prvým detským plačom, ktorý omyl tvoje oči z prvej ľudskej bolesti, chcel by som byť aspoň slzou, ktorá ti vo chvíli slastného rozochvenia narastá v kútku oka. Chcel by som byť slaným vetrom, ktorý ti privanie more a diaľky a sny a krajiny odvšadiaľ, kde sme neboli, ale kde rovnako lámu chlieb rukou, ktorá podobá sa na našu. Chcel by som sa premeniť na veľké slané kryštáliky na anízovej striedke tvojho každodenného chleba. Chcel by som soľou, aby som bol do posledného sústa s tebou. Chcel by som byť soľou tvojho života. Vážená pani primátorka, predstavujeme vám snúbencov, ktorí predložili na tunajší matričný úrad žiadosť o uzavretie manželstva. Ženích Roman Mikulec, štátny občan Slovenskej republiky, nevesta Emília Hazuchová, štátna občianka Slovenskej republiky. Snúbenci v žiadosti vyhlasujú,
že im nie je známa žiadna okolnosť, ktorá by prekážala uzavrieť toto manželstvo a poznajú navzájom svoj zdravotný stav. Dohodli sa, že po uzavretí manželstva budú používať spoločné priezvisko Mikulec-Mikulcová. Vážená pani primátorka, s potešením vám tlmočím žiadosť snúbencov, aby ste vykonali tento slávnostný sobášny akt. Vážení snúbenci, vážení svadobní hostia, srdečne vás vítam v obradnej sieni nášho mesta. Dnešný deň je významný a radostný pre vás, pre vašich najbližších a pre všetkých, ktorí s vami tieto slávnostné chvíle prežívajú. Váš krásny, hlboký ľudský vzťah, ktorý dnes upevníte uzavretím manželstva, vás bude sprevádzať počas celého života, umožní vám spoločne prežívať radosti a pomôže vám prekonávať ťažkosti a prekážky. Spájate svoje životy v jeden pevný zväzok. Zväzok, ktorým si zakladáte svoju vlastnú rodinu. Obaja si musíte preto uvedomiť zodpovednosť a význam svojho dnešného rozhodnutia. Spájate svoje záujmy, svoje dobré vlastnosti. Vaša spoločná práca i snahy smerujú k vytvoreniu vášho vlastného domova. Som presvedčená o tom, že k uzavretiu manželstva pristupujete po zrelom uvážení, so srdcom plným šťastia a lásky. Vaše rozhodnutie dnes v tejto obradnej sieni slávnostne potvrdíte. Vážte si jeden druhého a pristupujte k sebe s úctou tak, ako to skutočné manželstvo vyžaduje. Nedopustite, aby ste s dnešnou slávnostnou náladou odložili i láskavé chovanie jedného k druhému, ako by ho už v každodennom živote viac nebolo treba. Šťastie spočíva vo vás oboch, vo vašom čestnom a láskyplnom vzájomnom konaní. Základom vášho manželského šťastia, ktoré vám aj my všetci želáme, je vaša vzájomná náklonnosť, váš vzájomný hlboký cit lásky. Nech vaša láska ako zlatá niť sprevádza všetky vaše nasledujúce kroky. V tejto pre vás obidvoch tak veľmi významnej a radostnej chvíli patrí myšlienka vďaky aj vašim rodičom, ktorých jediným prianím bolo pripraviť vám tú najkrajšiu budúcnosť. Iste sa vám podarí vytvoriť krásny, harmonický a šťastný domov nielen sebe, ale i svojim deťom, ktoré ku svojmu šťastnému detstvu potrebujú zo všetkého najviac lásku obidvoch rodičov. Súlad domova bude najlepším darom do života vašich detí a základom ich pevného a krásneho charakteru. Vážení snúbenci, pred vami stojí život. Život, podobajúci sa bielej plachetnici, plný snov, túžob a prianí. Ja vám zo srdca prajem, aby ten váš život bol naozaj ako dobrá pieseň, aby ste v jeseni svojho života mali na tie najkrajšie spomienky. A spomienky to sú tie kvety, ktoré si natrháte na svojej prechádzke životom, na všetkých cestách, ktoré jediné zostávajú svieže, aby vás tešili vo chvíľach tichého a skromného súmraku. Na spoločnej ceste životom vám prajem veľa úspechov, radosti a šťastia. Nech sa vám vyplnia všetky šľachetné túžby. Nech z vášho manželstva a rodinného šťastia rozkvitne krásny a nádejný kvet zdravej rodiny.
Všetko dobré na spoločnej ceste životom. Prosím prítomných, aby vstali. Vážení snúbenci, podľa zákona o rodine manželstvo sa uzaviera súhlasným vyhlásením muža a ženy pred príslušným matričným úradom, že spolu vstupujú do manželstva. V žiadosti o uzavretie manželstva ste súhlasne vyhlásili, že nie sú vám známe okolnosti vylučujúce uzavretie manželstva, že obaja navzájom poznáte svoj zdravotný stav a že po uzavretí manželstva budete užívať spoločné priezvisko Mikulec Mikulcová. Vaše súhlasné vyhlásenie o vstupe do manželstva máte ešte prejaviť verejne, slávnostným spôsobom v prítomnosti dvoch svedkov. Preto pýtam sa vás, ženích, Roman Mikulec, či vstupujete do manželstva s prítomnou Emíliou Hazuchovou? Áno. Ďakujem. Pýtam sa vás, nevesta, Emília Hazuchová, či vstupujete do manželstva s prítomným Romanom Mikulcom? Áno. Ďakujem. Pretože ste splnili všetky podmienky, ktoré ustanovuje právny poriadok Slovenskej republiky pre vznik manželstva, vyhlasujem vaše manželstvo za právoplatne uzavreté. Žiadam novomanželov, aby si vymenili snubné prstene, ktoré im budú pripomínať tento deň a dali si prvý manželský bosk. Súčasne žiadam pani matrikárku, aby prečítala zápisnicu o uzavretí manželstva, novomanželov a svedkov, aby túto po prečítaní podpísali a zároveň vás prosím, aby ste svoje podpisy pripojili do pamätnej knihy nášho mesta. Zápisnica o uzavretí manželstva spísaná na matričnom úrade v Starej Turej dňa 25. oktobra 2008. Sobášiaci, inžinierka Anna Halinárová, primátorka mesta Stará Turá. Zapisovateľ Blanka Mocková, matrikárka. Ženích Roman Mikulec, nevesta Emília Hazuchová. Svedkovia bakalár Marian Mikulec a Lucia Kosecová. Snúbenci sa dohodli, že budú používať spoločné priezvisko Mikulec Mikulcová. Pretože snúbenci splnili všetky podmienky, ktoré vyžaduje právny poriadok Slovenskej republiky pre vznik manželstva, bolo manželstvo vyhlásené sobášiacim za právoplatne uzavreté. Nech sa páči, prosím podpísať zápisnicu.
hlboké a čisté ako srdce dobrých ľudí. Jediné slovo skôr, než odídem tam, kam sa odchádza za svojou láskou. Milovala som slnko v tvojich očiach a nikdy som neverila, že ho stratím. Neverila som, že prídu aj iné oči, ktoré budem milovať. Mami, ty si ma učila, že príde raz čas môjho odchodu za poznaním a že raz odídem tam s úplne niekým cudzím, zanechajúc hojdacieho koníka a žmurkajúcu bábiku. Ocko, vtedy som, ocko, v tvojich očiach uvidela záblesk smútku, ale som sa cítila v bezpečí v tvojej blízkosti. Robil si mi koníka a ja som spadla z tvojho chrbta. Vtedy si mi povedal, neplač, princezná, všetko sa zahojí, kým sa vydáš. A utrel si mi uplakanú tvár. Bolo to dávno. Čas ubehol a prišiel dnešný deň. Pred tebou stojí veľká slečna a rozprávka o princeznej sa pomaly končí. Nesmúďte, veď budem vás mať i naďalej rada. Ale už milujem. A preto vám chcem povedať, za všetko ďakujem. Šťastie sa stále hľadá. Šťastie je mať rád a mať rada. Vážení novomanželia, v mene Zboru pre občianske záležitosti nášho mesta i v mene všetkých tu prítomných vám srdečne blahoželám k uzavretiu manželstva. S láskou a porozumením vždy pozerajte do srdca toho druhého a pomáhajte si navzájom dosiahnuť svoje túžby a sny. Želám vám, aby váš spoločný manželský život bol harmonický, šťastný, aby v ňom vládlo len porozumenie, vzájomná dôvera a láska.
Slováci. Ešte vieš? Ani tej kytičke nechcete trošku? Však fotiek sa môže spraviť aj viacej. Čo sa bude robiť, bude. Presne, to sa všetko povycahuje. Nič, Jaro hovorí teraz o fotkách. Príde pani domáca. Že chceme ísť donútra. Tady nic není, ale nepotíme. Si čítajte. Maluje veličine. My tu zmrzneme. Co tu chcete? Choďte do, však je sobota. Tak my máme svadbu, otvorte to. Rozum potratili. No. My tady zamykáme, tady sa maluje líči. Co ste? Tady chodíte. Dobiežte. Váriť, prať. Povedz, že už máme navarené. Navarené máme tam. A nikto tu není, ja tady mi povedali a ja zabatám a hotovo. No, však ste tam, keď ste na svadbe, tak si ulíte, ale neulí vám zima. Alebo si porobte, ja vám dám. Otvor to. Kopíš do tých dverí. Poďme inde, no. Nech otvorí, že ulejeme aj jej. Odvorte, ulejeme vám. Konečne! Tisícku vytiahneš. Poďte dál! Ideme. Hej. Väčšiná škoda. Poďte. Poďte sa. Čakaj, on už zametá. Fľaše majú, ale nič neulejú. No však ste na Dobre.
Romanko do kalky to niekto nerozkope ešte. Ona má podskočenú ešte. Toto fonte to je prvý raz, čo ho vidím zametať. Zametať nie je dobré. Dobre? Pekne si to dobre, pekne si to upratali. Ďakujeme, nech sa páči. Teraz nemá upratovačka, čo robí? Hostí si usaďte. Nech sa páči. Nech sa páči, hostie. A nezabudnite, že ste spolu bližšie olejete. Náručičky, pekne. Ale odneseš ho. Kúsek aspoň. Pekne, kúsek, náručičky. Kúsek musíš odnesť. Bože, nevie to. No, pekne zaspôvaš. Dobre. Nie, nikde. Aby sa vám darilo, aby ste sa radi pýtali. A my sme rozmýšľali, že čo by sme vám dali. Hovorí, veci máte dosť, všelakých. Takže, čo si do toho baráku kúpiť, kúpte si niečo také milé a keď sa na to pozriete, tak to máte úplne. Také 2 trámy na strechu. Tam je to, čo máte na ten trám a tuto niečo, aby ste mali čo čítať. Všetko dobré. A vidíš, to sa ona ti bude variť. Tak sem. Ďakujem. Stačí na polosku, stačí na sviečku. Stačí. Aj daždí sa nájdu teraz dobre. Takže tu každého. Ďakujeme. Dobre, díky. To bol sem tam. A telegram tam. Sice v sobotu pošta nechodí, ale v mimoriadnych udalostiach áno. A naši mladomanželia dostali veľkú klopku. A je to mimoriadna udalosť. Je to mimoriadna udalosť. Takže si dovolím vám prečítať, kto si na vás všetko tento deň spomína. Manželstvo vám naplní srdcia láskou, šťastím a radosťou, ale nechráni vás pred bolesťou a sklamaním. Dá vám však istotu, že máte po boku niekoho, s kým sa môžete podeliť, kto vás vypočuje a vždy podrží. Srdečne blahoželáme k uzavretiu manželstva rodina Milana Hazuchu. Máte sa radi, zvony vám zvonia, závoj ti veje, kytica vonia. Bielučké šaty, tak už ste svoji. Zlatý kruh na ruke navždy vás spojí. Hostia sú veselí, budovník ladí, tak buďte šťastní a majte sa radi. Šťastie dnešného dňa nech vás prevádza celý život. Rodina Ješková. Láska je to, čo vás nespája, a dôvod, prečo navždy chcete byť dvaja. Prajme vám, aby vás prevádzala každým okamihom spoločného života. Veľa šťastia, porozumenia a naplnených snov želá rodina Drugdová. Som to dobre prečítala. Dnes vykročíte spolu ako manželia. Na spoločnej ceste životom nech vás spája láska, porozumenie a vzájomná dôvera. Všetko najlepšie želá Erika Pitková s rodinou. Pitková alebo Pitková? Pitková. Ja som povedala, že tam budú nejaké preklepy. Veršík je podobný. Láska je to, čo vás nespája a dôvod, prečo navždy chcete byť dvaja. Prajeme vám, aby vás prevádzala každým okamihom spoločného života, veľa šťastia, porozumenia a naplnených snov. Jana Rožeková s rodinou. Kľudne, lebo to je kopatý. Každý vie povedať áno, každý vie slúbiť lásku, ale nie všetkým v živote je dožičné objaviť spolu tiež prvú vrásku.
šťastní sú, čo svoje sľuby plnia. Tá vernosť sa im zúročí. Nikdy nezostanú sami. Oslávia spolu mnoho výročí. Blahoželáme Majo a Lucia. Románko, podľahol si tej presile, čo má očka tak milé. Čakajú ťa mnohé muky. Ani nepočúva. Radšej nepočúva. Pekne budeš papchať z ruky. Obslúž Milku vždy riadne. Pomiluj ju každopádne. Pozašívaj, kde sú dierky. Kávu pekne do postiel. Donies jej i modré z neba. By ľúbila vždy len teba. Nech je vaše manželstvo plné radosti, šťastia, lásky a splnených snov. To vám želá. No a to bude sranda. Fruta a neviem, čo tam nie. Stačí fruta. Pravda je krutá. My jej tak hovoríme. Milí mladomanželia, prajme vám, aby sa všetky vaše spoločné sny a túžby stali skutočnosťou a váš zväzok bol šťastný a naplnený. Veľa šťastia želá teta Anka Juríková a Martin. Nádherné, toto teda zaznamenať, to je nádherné. To je o tom, čo som hovorila, zlatá svadba, aby takto sa vám splnila. Ako takto dopadnete. Dobre. Všetci tak dopadneme. Krásne manželství, krásny domeček, pekný život a veselý páreček, ako máme my. Buďte celý život šťastný a spokojný, aspoň tak, ako tento pár. Vše najlepší Erika robí Katka Rasťo. Žije 2008. Tak taký oni, jak on. Najkrajší žitia deň, mladosti rozkvetu, beriete do ruky života štafetu. Uvíte hniezdočko pre seba, pre deti. Nech vám ho lásky ľúč hlboko presvietí. Veľa šťastia praje celá rodina Truhlíková z Vrábel. Dobre som povedala? Hej. Toto je tiež krásne. Šťastnému páru pri vstupe do raja. Keby ste vedeli, kam ste vstúpili. Na spoločnej ceste životov. Mu to examiny vypadnú. Jak to už poznáte, aj. Vypadajú telegramy. No, prepáčte. Všetci ste v tom raji. Prečo sa smejete? A sa tešíte, že do toho ďalší spadol. Prečo by sa vám mal lepší, že? To sme mi mali povedať ráno, a nie My sme ti to hovorili. Telegramy sa až teraz čítajú. Na spoločnej ceste životom nech vás neopúšťa fantázia, hravosť a všetky nápady, ako si spríjemniť manželský život. Mladom manželom Milke a Romanovi zo srdca praje rodina Juríková z Rašného. No teda, to je vidieť, že to je z Rašného. Oni majú nápady. On je do staré túre, on tam len býva. Však práve. Rašnou inšpiruje. On býva ešte predtým, páni nevidí. On býva v bytovke, to je kus od toho. Je to pekné. Ja pôjdem na Hračné teda. Toto je pekné. Ivanovi, vieš? Žijte tak, aby vám všichni závideli. Tak ať vám to klape Katarína a Vladimír Hodajinovi. Pardon. Heršov. Je tam napísané Heršov? Heršov. Správne, áno. To vieme všetko, čo je ako... Heršov, aj. To by stačilo Heršov a nemusel byť ani podpísaný. Rodina Heršová. Heršov Kapison, no?
Milí novomanželé, vaša láska ať je čistá a rizí, jako pravé perly a vaše společná cesta životem ať je vyslaná lukemi ruží. Hodně štěstí vám ze srdce přeje teta Božena a strýc Franta. Hodně štěstí, lásky a porozumění na společné cestě životem vám přeje Martin, Markétka, Nikolka a Matýsek. R. Matýsek? Matýsek. Se posral. Je to možné. Matýsek sa ešte posráva, on je najmladší. Nech láska a šťastie vašu cestu krášli, aby ste v manželstve práve šťastie našli. Všetko najlepšie na spoločnej ceste životom praje rodina Tokárová Aneš Petrová, alebo Nameš Petrová. Áno, Nameš Petrová. Nameš Petrová, no. Tokárova to je sestra. Hej, hej. To je jej sestra. Nameš Petrová. Manželov. Východ. Emília a Roman. Spolu zmoknúť, spolu sa smiať, v dobrom aj v zlom pri sebe stáť. Spolu tvoriť jednu bytosť, spolu prežiť hlad aj sítosť. Spolu kráčať jedným smerom, byť milencom aj priateľom. Byť tým, ktorý verne čaká, byť tým, kto sa nenalaká. Zveriť srdce do rúk tomu, kto stojí po tvojom boku. Praje teta Hela s rodinou. Slaniachová a Chlampárová. Milý Romanko a milá Milka, moc vám přejeme, ať ste spolu šťastní a spokojení. Hodně lásky a buďte na sebe hodní. Ať je vám společný život krásný. Nejste předvedli, že máte dost kuráže, tak ať vám vaše láska cestu ke štěstí ukáže. Šťastné manželství sestrenička Eliška a její Tiboušek. On je Tibor? Tiboušek. No. Možno má už Tibora. Počátky nějaké. Áno. Je to Matýsek a Tiboušek. Blbá Ela to byla. Tiboušek ináč. To bude z Ameriky. Od strejčka z Ameriky. To neprestane, keď to nie. Tiež si myslím. Tak východ to prečí. Dobre, nakoľko tam je baterka. Vydržíme. Svadba je výnimočný deň, veselosť a zábava, spústa blahoprianí a potom krásny život v dvojici. Blahoželáme Monika, Juro a Adam Šumichlastovi. Dúfam, že som sa nepomýlila. Nech mi odpustia tých, ktorých som meno spomolila. Funguje to. Vedzte si ceniť chvíle lásky a s rokmi stále viac a viac. To nie je chodiť na prechádzky, či nezhľadiť na mesiac. Čo všetko príde, nečas pieseň, veď máte spolu život žiť, láska je ako dobrá pieseň a pieseň ťažko vytvoriť. Veľa šťastia na spoločnej ceste životom vám zo srdca želá Starka. Starka? Zláta? Áno. Dobre. A to super. Milí mladomanželia, prajeme vám, aby sa všetky vaše spoločné sny a túžby stali skutočnosťou a váš zväzok bol šťastný a naplnený. Veľa šťastia praje teta Viera s rodinou. Zvolil si ju a ona teba. Iné vám nie je v tejto chvíli treba. Len spolu kráčať, spolu bdieť, spoločný život nenechať zovšednieť. Veľa šťastia vám želá rodinka Biesiko.
10 kovcov. Vaše dve srdcia ste v jedno spojili, už len jedno bude pre vás byť, preto stále si z dvoch ciest vždy iba jednu zvolíte, tú, ktorá vás nikdy nesmie rozdvojiť. Blahoželáme krstní Martákovci. Môžete si tak každý večer vyhrávať. Až teda baterky nepokazia. To niekedy, keď aj zbožíš, tak hrá. Potom to musíš dať pod knihu. Alebo rozobrať. Alebo za úhol. Buďte šťastní. Tak toto môžete robiť každý večer. A každý si bude po svoje hrať. Každý svoju pesničku. Najskôr možno si budete tak jedno spolu a potom prídete k tomu, že každý to svoje. Tým ste to chceli povedať. Inak ja teda to trošku preruším, ale hovorí sa, že na začiatku to je Zlatičko, pozor Blatíčko, Zlatko, pozor Blatko. Starý, stojíš marasu. No ešte sa to inak hovorí, ale dobre. Áno, sú tu bosí ľudia. Buďte šťastní, to jediné vám chceme prijať, lebo šťastie je to najkrajšie, čo vám môže život dať. Nech radosť dnešného dňa vás prevádza po celý ďalší život. Všetko najlepšie na spoločnej ceste. Životom vám želá Pavel Mikulec s rodinou a babička. Nech všetky vaše spoločné chvíle sú naplnené šťastím a láskou, dnes aj o 1000 liet. Nech zlatý krúžok na prste navždy vás spojí. Naplnenie všetkých vysnívaných prianí vám zo srdca praje firma VAHRNR. Áno, máš pravdu. A transport, to som prečítala. Až príde ten okamih, keď povieš áno a snubné prstenie vzájomne si darujete, od tejto chvíle každúčké ráno budeš jej patriť a ona tebe. Veľa šťastia do spoločného života vám želá Milan a Ľubica. Pozor, deti. Vidíš, panoči to. A ešte tretia chýba. Napísaná Milan, Ľubica a Ľubka. Klárka. Klárka? Áno. Klárka. Na ceste. Tá ešte nevie, čo chce. A Majlu. A Majlu. A potom si vyberte sami, že? Buďte šťastní, to jediné vám chceme prijať, lebo šťastie je to najkrajšie, čo vám môže život dať. Nech radosť dnešného dňa vás prevádza po celý ďalší život. To vám zo srdca prajú starí rodičia zo Starej Kurej. Ďakujeme, konci. Ahojte. Ďakujem, ja ďakujem za teba. Dobre. Ja už môžem ísť toho spať. O to sa o teba bude celý život starať, vieš? Odakuje sa teba. Nebudem, ja som to už dneska mal to povedal. Nie do nej starať, ona stará, Ľujo. Ja aj do nej starať, aha. Do nej nie, onu. Počkej, no dobre. Ale budeš sa aj do mňa starať, aj o mňa starať, ak ťa Ale však poznám. ešte môže nechať. Môže. To je dobré, pokiaľ sa do nás starajú. Keď sa o nás nikto nebude starať, to už bude zlé. Jak nám týždeň nikto nepísal. Hej, necháte čítať? Nie, ja akože čakám, ako sa to ďalej rozvíjať. Počúvajte, aspoň jej ulejte, Zaujímavá dajte debata. čas, čo stojí. No. Áno, lebo jej... Vyschne. Dajte niečo vypité. Milanko. Od dneška nech vás šťastie spolu s láskou čaká, v spoločnom žití nech vás nič zle nenaľaká. Všetko spoločne vždy riešte, v prípade statinu.
V manželskom živote spolu sa stešte. Ale aj s druhým, to je jedno. Tomáš, Lenka, Jaro a Lena. Ďakujem. Dáško, budeme spolu niečo riešiť, keď sme není spolu. Ale občas. Som v robote, no tak jak mám s tým riešiť? Bez telefónu. Počúvaj. A potom platím 5000 za telefón, keď mi volá, že tam prídu cigáni cestu kopať. No. Počúvaj. A ja som taliansky. No ale nejakú tú firmu potom si budeš objednávať ako aj na toho potomka, alebo ako? Ja neviem. Není na dobrého suseda, no to je pravda. Doberie si dovolenku na to. No vidíš to. A myslím si, že to by som stihol aj za víkend. No ale keď si povedal, že spolu vôbec nie ste, no vieš, tak sa ti to nie takto. No tak občas na víkend môžem prísť ako potomka. No, to už vyriešime my dvaja, dobre? Nie, my dvaja určite nie. Ja som to pochopila. Potomka si budem riešiť s Milkou teda. Aj ostatné si môžeš s Milkou riešiť, ja potom vám to povie, že? No. Vzájomná láska, to je krásne puto, vás dvoch, tak nech je váš spoločný život nádhernou prechádzkou. Na spoločnej ceste životom zo srdca želá rodina Dzurová. Nejaká som z toho to? Toľko Dzurov není. Rodin Čas. To není náhodou z Drahovca? To budú asi Drahovce. Drahovce. Poboli tam sa posielali. Áno? Áno, tak Tete Táne. Táňa? Tak som to nejak pochopila. Není tam, nič tam není, je tam len... Toto, čo je to Vodinčárs, to neviem. To Rodinčárs, neviem. Lucia Dzurová, ako sa to Je Dzurová. Ona je Dzurová, ona si zobrala Dzura. Ona si zobrala Dzura. No. A Katka? Katka je... Eston. Ešte tu to máme. No tak to bude to divné. Áno, to bude ono. Katka si zobrala Dzura. Áno, oni dali Dzurová starší, Dzurová mladší a zase mladší. Áno, tak to je ona. Ona má z Estonska. Čo tam máš? Takže posledná. Polož si ma na srdce ako pečať. Ako pečať na svoje rameno. Veď silná ako smrť je láska. Keby za lásku chcel niekto dávať všetok majetok svojho domu, zožal by len pohrdanie. Nech vaša láska zostane rovnako silná po celý váš spoločný život. Vám želajú rodičia Mikulcovi. To sú ktorí? Však Mikulcov je tu dosť. Eva s Milanom. Rodičia Mikulcovi. Mikulcov je tuto veľa, no možno, že si vás adoptovali, lebo to už tu bolo povedané. Detko z babky, aj? No, Ujanovca. Nie, rodičia. Ja ide, no dobre. Dobre. Táto ju chcel zavolať teraz. Neber svačku. Ani ja sa nemôžem na tebe zamýšľať. Zvláštny humor. Ale vieš, že keď som sa pýtal, že ako vieš a že či to je prečo nie, tak ty si ma upokojil, ja tak nepoznal, že taký zaujať stanovisko a zaujať veci. Som to nepoznal, nebola som tak.
viacej rozprávať, jak tancuje. Čo je? Ja to beriem kameru. On viacej rozpráva, ako kameruje. Mám ženu! Ešte užiješ. Ty si zober mám? To bolo dobre. Potom tu počak, keď budeme 10 rokov spolu. Sme 7. 7, Potom budeme majú vlastnú takú. Nezaspal, čo by som zaspal? Mňa si nevšímaj, prosím ťa. Venuj sa tancu, ale mňa si nevšímaj. No, to je obľúbe. Dušo Pološtová tancuje. Ja nemusím tancovať. Ja to beriem. To natočíme zajtra. Dôležité sú momenty. Dneska si to natočíme zajtra. Koľko si mala tú perletou? Pokračuj, to bolo krátke. Do konca pesničky to musíš vydržať. Pridaj sa, ty si cvičil? No to je super. Poď do stredu, ty si tu hviezda. Tu hviezda. A ty čo? Tady je. Teraz ty. Áno. Do kolien, poďme. Do kolien. To tam nebolo. Ideš, zase. Nechajme tu. Ostaneme dnes. A kto teraz je do stredu, to čo? Duško, ty? No ja nie, ja mám len kameru. Daj kameru. Tak, výborné. Nech sa ty nohy nepamätáš. Počkaj, Leuka, Pridaj. Nehnevaj sa, mama ťa zadýcha. Poďme. Jedu, Roman. Máte tasky? To je umenie taký žaden. No ja tak neviem veľmi bokami hýbať aj... No, nehýbaj bokami, to tam sú. Je to pistoja, to sú nové. A my majú výhody. Vidíš to? Máš teda takú sukňu. Ja to tak nevládzem. Na hudba nie je. Miláčik, nespadni, neodveď pomienka. Ja končím.
Zuzko, dúfam, že máš vybité baterky. Tak sa nemá, nemusí sa báť. Švager, ty si dávaj pozor, čo z toho spravíš. My ho nájdeme. Kde je? To je on! Kde je? To je on! Táti, láska moja, kúkni na toho svojho syna. Keď sa na tej, ja chudátko, nepokazené, nakúkaj na mňa. A je to venku. Ty vieš, ty sa nesmiej. Co ty tu tak zavadzáš? No ja sa nečudujem, že taká sa ti ľúbi. Ale keď mi tú lásku slúboval, kúkni na mňa a podívaj sa na to svoje krásne dieťa. Na celý tatko, podívaj, počerný. No. Ty skera ze Salaša? Ale co by dieťa sa neskaze nás, pantácky, však nikému inému nedáme nám kameňovistom. No, prosím ťa, počúvaj. Ty vieš preč, ty sa nesmiej. Mi ho odlúdiš, není ti to ľúto? Podívaj, na chudá to deťo, nic nemá. No? Daj 50 korún. No a ty myslíš, že 50 korún co je? Plénky, však mlékár nemal síce dobré, ale co za chvíľu? No, to teda ne. Ty vieš preč? Tady patrím. Ne, tady ja patrím. Podívaj sa. No a keď mi říkal, poď hore, poď devčico. Ale to bolo pred svadbu. Tá mi lásku slúbala, keby ste to videli. Ježiš Maria. Hovoril som ti, čakaj venku. Pred svadbu, ale však to vyzerá malé. Počúvaj. No však to ty vidíš, ale ja som sa ťa nahledala. To sa slabo vyvíja. Ne. To má 7 rokov. Keď schodil na východ, tam byl každá zástavka. Či už to zmienil, však som měla co robiť, abych ťa našla. Či chodí na... Ideš preč? Už tady, pekne toto, takto pekne. Jaká opica? Svojemu decku vypráviaš opica? Ježiš! To je čierne. Čo to je Afrika? Jaká? To není moje. No a však ty zase nevidel Ešte to zrkadle? je počúrané. Ty zase nevidel zrkadle? Na co by? Však dá myslíš, že budú furt plenky mieniť? Víš, co to stojí? No, ideš? Už, ideš preč? A ja sa neulíbim. Nedaj sa pod za mnou. No, to si myslíš, za to, že si pekná, chill. A ja som byla dievčica nepokazená, ideš preč? A on mňa pokazil, nedám ti ho. Nech sa pekne o dieťa stará, ideš preč? Už. Však sa postavil odrazu zadkom tiež. Ne. Pekný. Hlava ťa bolí, aj mňa, keby sa to všetko mňa bolí. No, teda. A neboj sa, bude ťa boleť aj iné. Nedoberem si ho. Afrika, to není moje. Však si kom zrkadlo. A koľký sa do mňa. Poďaj sa, tak sa sferili kúká jak ty. Celý ten. To není moje. Dovieš, kým to máš. Naša, jak říkám, na E15. Len teba si pamätá. Nie, E15 tam som ja nebol. Ale co ty vypráviaš? No určite tu zatajíš všetko. Aj že ťa jedna mater mala. Ne? Tam som ja nebol, určite. No určite. Aj ten príviesek, ten... Už! Že ho na nich stojí na cene. Ty myslíš, co? Sa nafrndolí a potom co? Ne? Ty sa nafrndolí. Ja? Nehnevaj sa, to je moja pravá tvár! Ľudská podoba! Co myslíš? Ja, chudá to devčica, na sebe si zarobiť musím, tebia tatko mamka živia. No však to je toto, však to by jenom pilo jak ty. Jenom fľaša. Jenom by to pilo. Tak dám mu pol litra a chodte. Ulej jej, Romanko, nechybe. Tak pol litra. Daj si pol, ono je to. Daj si na druhú a... Dieťa moje. Už tej miluške pán to berie. Ty si miluška, dneska žena.
Už som sa pomýlila. Dneska nevesta, zajtra žena. Nevesta, zajtra žena. Dnes večer budeš začepená. Dneska je nevesta, zajtra žena. Ten určite za 600 korun sa nejak pokazil. To je Mohamed. Strom zelený. Červený. Tebe nemilo. Nemil. Treba ženy. Ty jak tá rybička v bystrej vode. Ty znova chodiť po slobode. Jak tá rybička v bystrej vode. Nech si roba čistú. A toto vás čaká. Jak zetko si nás vie. Milá Milka, milý Romanko, vy ste skladali jeden sľub. Sľúbili ste si lásku a vernosť. Teraz vás čaká ešte jeden. Takzvaná polnočná novomanželská prísaha. Nahoda kúkajú z tej cesty. Ktorú zložíte pred všetkými týmito svadobnými hostiami a tu už nikdy neotajíte. Tebe, nevesta, darujem túto varechu. Aby zvarila. Ako novej gastine. Aby si s ňou dobre varila. Občas deti vybila. Aj Romana. A hlavne, aby ťa pred rozhnevaným mužom uchránila. Polož 2 prsty na varechu a opakuj. Prisahám na túto varechu. Prísahám na túto varechu. Že nebudem robiť neplechu. Že nebudem robiť neplechu. Že budem svojho muža. Že budem svojho muža. Vodiť do šenku. Vodiť do šenku. No. A každý deň. Vodiť ze A šenku. každý deň. Mu do roboty pribalím pálenku. Mu do roboty pribalím pálenku. To aby si každý deň chodil domov, počúvaj, nielen cez víkendy. A keď mi bude svokra do varenia kafrať. A keď mi svokra bude do varenia A to bude. Tak. Každú nedeľu. Ty. Tak s tou varechou dostane poričku. Tak s tou varechou dostane poričky. Tak mi vareška pomáhaj. Tak mi vareška pomáhaj. Dobre, pekne si to povedal. Tebe, žení, Máš to dávam natočené, túto metličku. Všetko, neboj sa. Od Teraz to už základov. vypni. Všetko od základov. Vypni to. Bohužiaľ. Aby ti vždy pripomínala, Moju nevestičku. že máš povymetať izbičku. Polož 2 prsty na Čakaj, metličku kľudne. a opakuj. Prisahám na túto metličku. No. Prisahám na túto metličku. Že s ňou budem byť svokričku. Že s ňou budem byť svokričku. Keď mi bude brániť vodiť svokra. Keď mi bude brániť vodiť svokra. Do pivnice k demižónu slivovice. Do pivnice k demižónu slivovice, vína a všeličoho iného. Nebola. A my budeme chodiť na barčo iné. Že budem denne doma sedávať. Že nebudem denne doma sedávať. Tak. Že budem. Prísahaj to, čo ti hovorí. No, presviečať sa. Že by tam bol nejaký preklad, no je to možné. To si nepovedal. A mojej ženičke vernú lásku vyznávať. Moje ženičke vernú lásku vyznávať. To je Tak samozrejme. mi metlička pomáhaj. Tak mi metlička pomáhaj. Všetci ste svetkovia. Áno, je to aj na kamere. A teraz si na túto prísahu spoločne cítiť. Nemáme čím. Ale máte.
Táto pivnicu kde máme? No, na viacerých miestach. Spravíme nejakú. No, tak môžeme ešte aj spraviť, ale... Nemôže to teraz pred babami povedať, kde sú pivnice. Čapica nepadla. To nebol citrus. Na. Nevadí. Ježiš. Prežívaš. A takto to v živote býva. Vždycky ti sľubujú niečo iné. Dobre, teraz poprosíme svokričky. Seď. Toto mi ale požičaj. Nech sa páči. Obidve? Obidve! Svadobné mamičky. Sa bojí. Obidve položte na túto varechu. Alebo Milka, ty si ju drž a nech ti to prisahujú, to všetci budú vidieť. Položte prsty na varechu. Zbytočné pripomienky nemaj. A vy opakujte, po mne prosím. Sľubujeme pred týmto zhromaždením, že budeme pre našich mladých iba samým potešením. Že budeme pre našich mladých iba samým potešením. Že budeme variť, právať, že budeme variť, právať a vnúčence s radosťou opatrovať. Samozrejme, vnúčence s radosťou vychovať. Chvíľu jedna, potom druhá. Chvíľu jedna, nech je nevesta oddychnutá. Nech je nevesta oddychnutá. Peniaze, ktoré by sme minuli samé, Dáme nám. Peniaze, ktoré by sme minuli samé, mladým s radosťou odovzdáme. Pretože ich rady máme. A tak svoje dobré meno svokry zachováme. O spoločenský život sa im postaráme. Spoločenský život sa im postaráme. Plagáty o plesoch im všetky prečítame. No poďme! Všetkým prečítame. Plesoch. Oni si nepamätajú. Keď bude zábava či disko, Keď bude zábava či disko. Keď po jednom slove. ďaleko a či blízko, Ďaleko a či blízko. dopravu i varovanie detí zaistíme. Samozrejme. Aj keď sa pritom sami nevyspíme. Vy ste nepovedali. My sa pritom sami nevyspíme. Keď si zať trošku vypije, Keď si nevesta trošku vypije. Ty musíš naopak. alebo sa nevesta s nami pobije, No. Budeme sa byť. všetko pekne ututláme, Všetko pekne ututláme. nesmie odísť domov k mame. Nie. Chodiť žalovať. A aj keby sa nám vrátili spátky, Aj keby sa nám vrátili Dovolíš, prosím ťa. naďalej Tam som budeme sedel. dobré sladky. Ďakujem. Ďalej budeme dobré sladky. Buďme zdravé, Zdravé. neblížme si. Po poháriku ako svokry vypíme si. No to vám išlo. No to im išlo. To si zapamätali. Ty po tej muche. No. To už poznajú. Keď budeme piť, ako budeme tie deti čičíkať? No, opite, a čo? Potom nebudeme piť. Teraz sa napíme a keď budeme deklarovať, nebudeme piť. Mama, vieš, aký je rozdiel medzi muchu a svokru? Svokra otravuje len... Nie, Mucha otravuje len cez leto. Celý rok, no. A viete, prečo má svokra kruhy pod očami? Lebo čert nikdy nespí. Na Jojke teraz, ide tam nejaký ale vážne, to v ukážkach, my sme sa tak na tom smiali, lebo to pre nás dávali. No aby tu svatovci tak sami nesedeli, tak aj pre nich niečo máme. No super. Nech sa páči. No. Ja navrhujem, aby sme v tých pivnicách boli. Košina.
Vy si podajte ako chlapi pravé ruky. Sľubujeme pred týmto slávnostným zhromaždením, že tiež budeme pre našich mladých len a len potešením. Ušetrené peniažky s radosťou mladým dáme, pretože ich veľmi radi máme. A keď bude treba na stavbe zamakať, bez rečí sa budeme ako šrobík obracať. Buďme zdraví, neblížme si, po poháriku ako svati vypíme si. Tak, to je hlavné, chlapi. Tak si dajte teda. Ahoj. Zdravečko, mladý. Na vás. A s týmto musím byť teraz sport? Nie. To máš na svokru a na svokra. Na vtáky sme To máš najprv na svokrovcov a potom na rodičov. Pekné. No ja mám takú doma tiež. Ale hodí sa mu jak šlagy. Ale kde je ten pozdrav? Tam skutočne ten pozdrav to sedí na tieto dve postavy. Je, to sa ti zdá.